Tak v dlhodobej súťaži sú aj takéto zápasy, keď neotvoríte ten zaparkovaný autobus, proste neotvoríte, nedostanete sa do takého tempa. A rozhodujúce bolo pre nás, že sme nefungovali optimálne v krídelných priestoroch, ale nie z pozície krídelníkov, ale z pozície kraja obrany. Tým, že súper sa dostal prakticky z ničoho do dvojgólového vedenia, slúži k úcti chlapcom, že ten zápas aspoň dorovnali, hoci sme ho mali ešte na lopate aj do víťazstva. Asi by to bolo kruté kvôli odhodlaniu toho súpera, kvôli tomu, že súper dobre zdržoval a dobre tú hru kúskoval. Takže asi by to bolo pre nich kruté. Jednoducho, ten výsledok je pre nás komplikáciou, ale v dlhodobej súťaži sa to niekedy stáva. Chalani musia hľadať hlavu hore, pretože hneď v stredu sa hrá ďalší zápas. Takže pôjdeme určite ďalej. Podstata je výzva pre nás, aby sme takéto zápasy s výraznou destruktivitou toho súpera proste rozbili v prvom polčase, pretože tam sme boli pasívnejší a za to sme nakoniec pikali.